nightmare. Či sa mi to zdá a či nie, berem svoje náčinie. Nedostal sa do party a zakotvil na príčine. Aby som ja beloch nebol prichytený priamo príčine. Aby moja milá nebola kurva v rytičine. Preto pravda pre mňa existuje iba dobre overená. Nedávam na blbé reči, moja hlava nie je oslepená. Pravde otvorená, ilúzia býva často ponorená medzi sračky hovná, v ktorých jebeme sa po kolená. Jebeme sa po kolená. Je to ilúzia, krutá realita, zastretá je žalúzia. Počuj výkriky strachu, čo šíri sa ulicami ako strachovice kúdol mraku, detské oči vidia násilie príčiny krachu. Na takéto činy nezabúda rýchlosťou machu. Priama výpoveď, rýchlosťou machu. Nechápaná logika pri plechovici, klamlivé zdanie na ulici, vo štvorici, z toho všetci cholerici. Ešte viac klamlivé zdanie, keď sa zobudím po opici. Ilúzia nečakaná, v kudle dymu schovávaná, v pravidelných intervaloch do makovice podávaná. Mysel nechápava ešte viac, zmučovaná s ostatnými zabrzdenými, aspoň že chvíľu na to utlmená. Ilúzie mimo realitu, popri tom konať a moralitu, k tomu pridá racionalitu, nezbytočnú agresivitu. Každú jednu hlavu, či zjebanú a či spitú, posielam do piče, či už je to ilúzia. Mám voči tomu imunitu, v hlave splynutie fúzia. Splynutie fúzia. Promile. Otec alkoholik, čo pretrhol rodinu šlachu. Pritom bol to milý človek, stojaci v saku, keď povedali si to svoje áno priamo pred oltárom. Čo Boh spojil, vodka rozdelila spolu so solárom. Správanie činy neraz zapričiní, že obrátim sa chrbtom tomu, komu povedal som svoje. Dostal sa do bodu, kedy klamár pre mňa len ilúzia, klamlivý odraz. Pretrhol sa povraz, smutné oči plačú, jebať faloš, pravda víťazí, pozdvihnime flašu. Vidím vás ako pravých, časom zistujem pravý opak. Bonzák raker, alebo je všetko naopak. Neviem, či sa mi to zdá, ste pre mňa ako ilúzia. Ako by som vás nepoznal, chytáva ma amnézia. Jebem na vás, iní sú pre mňa väčšia dimenzia. Väčšia dimenzia. Klamlivé predstavy, vymyslené príbehy. Niekto nevie, kto má na tom všetkom najväčšie zásluhy. A tí, čo to vedia, tí povedia, že nevedia. Takých ja môžem jebať, kurva, nech mi kokot cviete. Aj keď menšina si zvykla, časom sa vždy ukáže, či je to fakt ilúzia, či len ďalšie kamufláže.